tak cítim také privilegium alebo takú radosť z dvoch vecí. Asi tak na úvod poviem, že tá prvá vec je asi to, že stále si tak spomínam, keď som mal 18, krásnych 18. A kedy som zažíval práve tú skutočnosť, že prišla sloboda do našej krajiny. Bol som v maturitnom ročníku, keď v novembri 89 zaštrngali kľúčami a zrazu prišlo niečo, čo sa ani nedá nazvať len inak ako eufória. Hej. Zrazu prišiel ten moment, kedy sme mohli prekročiť rakúsku hranicu bez toho, aby nás zastrelili. Zrazu sa mohli stretnúť dlhodobo odlúčené rodiny. Nádherné niečo. Hej. A to si tak silne teraz pripomínam práve možno pri tejto príležitosti, možno práve aj vo svetle toho, že neviem, po 35 rokoch demokracia, kde je dnes u nás, nejdem sa nad tým vzrušovať, ale napriek tomu som vďačný, že bývam na Slovensku. Možno, že aj vo svetle správ našich susedov dnes ráno, hej, ktorí zažili zase nejaký masívny útok riadenými strelami na západnú časť Ukrajiny, že to až také silné bolo, že sa zmobilizovalo aj poľské letectvo a nie je to ľahké, hej. Tak možno aj z tohto hľadiska poviem a možno aj vy si môžeme povedať Bohu, ďakujem, že bývam na Slovensku, hej. A to je tá jedna vec, že teším sa, že máme slobodu. Druhá vec, že stále Pán Boh nejakým spôsobom je tak milostivý, že sa rozhoduje k nám hovoriť cez jeho slovo. A ja sa teším z toho, že ho máme, hej, že máme Božie slovo. Ja neviem, kedy ste mali naposledy takú radosť z toho, že máte Božie slovo. Že Boh k vám hovorí, hej. A to je niečo zase to, čo tak sa teším, že Pán Boh neprestáva konať svoje dielo, neprestáva k nám hovoriť. A jeho slovo znie. A tak ja sa vrátim k niečomu, čo nie je veľmi známe v tom písme. Ja sa vrátim k základným možno veciam. Ale začnem tak, že zrejme poznáte ten príbeh, ale boli to študenti a mladí športovci. Zdalo sa, že majú pred sebou krásny, šťastný život. Po ceste títo uruguajskí ragbisti a ich rodinní príslušníci do Čile na zápas, keď leteli v roku 1972, tak zažili samozrejme katastrofu, ktorá ich lietadlo zhodila alebo spadlo v Andách. A asi ten príbeh viacerí poznáte, kde títo preživší potom v tých Andách mali naozaj neľahký stav, v ktorom sa nachádzali, pretože boli stratili aj poslednú nádej, keď vysielačkou, ktorú mali, v nej započuli, že pátranie po spadnutom lietadle skončilo, lebo nie je nájditeľné. No a títo ľudia tam skoro 2 mesiace prežili v neľahkých podmienkach. Vo veľmi neľahkých, kde nakoniec to bol Parado a bol to Canes, ktorí sa rozhodli podniknúť cestu cez Andy s tým, že trvalo im to asi, myslím, že 10 alebo 11 dní, kým cez tie Andy prešli a narazili tam na toho pastiera Sergia Catalánia, ktorý im dal nájsť a nakoniec on zalarmoval úrady, že čo sa stalo. Potom sa zachránil aj zvyšok posádky a myslím, že celý ten návrat do civilizácie tejto posádky bol senzáciou. Bol predlohou pre mnohé knihy a aj pre filmy, ktoré ste mohli možno aj vidieť. Hoci táto havária je spätá s veľmi drsnými okolnostiami, kde preživší preto, aby mohli nejakým spôsobom vôbec existovať, porušili jedno, by som povedal, jedno z najsilnejších civilizačných tabu, za ktorý boli aj súdení, kde v dôsledku úplnej absencie jedla sa rozhodli konzumovať telá mŕtvych a takto si zachrániť život. Takže absolútny extrém, ktorý tu ako keby zrazu nastal, ale zároveň veľkolepý príbeh uruguajských rugbystov, kde je ten symbol ľudskej túžby žiť, prežiť. Hej? Tak prežilo z nich 16 stroskotancov a
ja myslím, že aj keď je to drsný príbeh, sme ľudia, ktorí zrejme každý z nás miluje príbehy, v ktorých všetky okolnosti ako keby nasvedčujú tomu, že osudy hlavných postáv sú že je nezvratiteľný ten osud, ale zrazu sa niečo stane, niekto príde, nejaká situácia nastane, ako keby celým zázrakom to beznádejné zrazu ukáže cestu, zachráni alebo dosiahne sa víťazstvo. Hej. Tých príbehov je spústa. Vďaka Bohu za ne. Ja si myslím, že najsilnejší príbeh je asi príbeh Ježiša, ktorý bol zabitý, hej, a zvíťazil nad smrťou a bol skriesený z mŕtvych. Haleluja, to je silný príbeh. Najsilnejší na zemi. Aj inde, nielen na zemi. Tak to je to, čo vyzeralo ako veľmi zle, ale Boh sa rozhodol, že to bude vyzerať veľmi dobre. A to je dobré. Takže títo ľudia, ktorých som spomínal v zúfalstve, naozaj urobili veci, ktoré by sme normálne neurobili. Zúfalstvo je stav, ktorý nastáva vo chvíli, keď je nejaká potreba ako keby nedosiahnuteľná. Hej? Väčšinou je to vnímané ako negatívna vec, to zúfalstvo, hej? Ako taký vyhranený stav tej citovej emócie a beznádeje, dokonca by som povedal charakterizovaný aj stratou konzistentného myslenia nieraz. A to je to ako keby negatívne v tom celom. Ale z tej Božej perspektívy, keď sa chcem naraz pozrieť na to, z tej Božej perspektívy by však mnohé nádherné činy, ktoré máme napísané v písme a zachytené v Biblii, keby v nich aktéri ich hlavní nedošli na koniec svojich síl a neboli už ako keby v situáciách, ktoré vyzerali veľmi beznádejne až zúfalo, tak by sa nikdy nestali. Poznáte tie príbehy mnohí. A mojou túžbou je svojím spôsobom, aby sme aj my dnes, ak je to možné, skúsili dôjsť na koniec svojich síl, možností. Aby sme mohli dôjsť len preto tam, aby sa mohol aktivizovať v nás to Božie. Aby Boh mohol medzi nami konať. A to sa dá len vtedy, keď kapitulujeme. Vieme to, že keď úplne kapitulujeme, vtedy Boh vie niečo s nami vôbec urobiť. Dovtedy nevie s nami veľa toho narobiť. A ja verím, že tá priepas medzi tým, čo Boh pre nás pripravil a o čom čítame aj v Biblii a sme z toho veľmi veľakrát nadšení a medzi tým, že čo máme naozaj k dispozícii alebo čo žijeme, tak niekedy tá priepas je veľká však. Možno nás to dovádza aj do smútku a možno nás to aj svojím spôsobom znechucuje, že tomu tak je, hej. Ale ja túžim, aby sme dnes rozmýšľali na tom, ako môžem ja dôjsť dnes na koniec svojich možností, aby Boh mohol začať robiť to, čo chce so mnou. Čítam text, ktorý budeme trošku nad ním rozmýšľať. Je zapísaný v Markovom evaníliu v 2. kapitole. Veľmi známy text a ak chcete, môžete si ho vyhľadať. Po niekoľkých dňoch sa Ježiš znovu vrátil do Kafarnauma. Roznieslo sa, že je v dome. Nahrnulo sa tak veľa ľudí, takže nemali miesta ani pred dvermi. A Ježiš im hlásal slovo. Vtedy k nemu prišli 4, ktorí priniesli ochrnutého človeka. Pretože sa k nemu pre množstvo ľudí nemohli dostať, otvoril strechu, tam, kde bol Ježiš, a otvorom spustili lôžko, na ktorom ležal ochrnutý. A keď Ježiš videl ich vieru, povedal ochrnutému: Syn môj, odpúšťajú sa ti hriechy. Sedeli tam aj niektorí zákonníci a vo svojom vnútri, v sebe, hej, nie nahlas, uvažovali, čo tento človek hovorí, rúha sa? Odpúšťať hriechy môže jedine Boh. A Ježiš hneď svojím duchom poznal, že takto uvažujú a ich prekvapil a spýtal sa: prečo takto uvažujete vo svojom vnútri? Čo je ľahšie, povedať ochrnutému: odpúšťajú sa ti hriechy, alebo povedať: vstaň, vezmi svoje lôžko a choď. Aby ste však vedeli, že Syn človeka má moc odpúšťať hriechy na zemi, povedal ochrnutému: hovorím ti, vstaň, vezmi si lôžko a choď domov. A on vstal, vzal si lôžko a pred očami všetkých odišiel
A všetci žasli a velebili Boha a hovorili, čo si také sme ešte nikdy nevideli. Tak požehnaní sú zúfali, pretože oni aj strechu rozoberú, keď je treba. Hej? A toto je niečo, čo ma dostalo asi v celom texte najviac. Že presne ten stav beznádeje, ten stav dojdenia na koniec veci, ten stav zúfalstva môže aktivizovať Božie činy vo mne. Ježiš bol v dome, Ježiš rozprával Božie slova, ľudia boli nadšení, počúvali ich, dom bol na fullku, aj vonku, všetko obsadené. Jednoducho všetko bolo tam pripravené ho nasávať a aj ho počúvali tí ľudia. Strecha na tom dome bola voľná. Viete, že tie strechy v Palestíne sú väčšinou rovné, boli v tom čase a že teda strecha bolo také miesto, kde v podstate to bolo miesto, kde sa buď vešalo prádlo, alebo sa tam niečo skladovalo, alebo tam ľudia dokonca chodili si ako keby sa utiahnuť do samoty na strechu. Zvonku tam viedli schody, takže sa to dalo. Dokonca je písané, že Eliáš ako prorok býval na streche u vdovy v Sarepte, hej? Že tam dokonca prebýval na tej streche. A viacej takýchto vecí máte v písme, hej, že Peter apoštol, keď bol poslaný k pohanom, tak videnie, ktorému Boh zjavil medzi pohanmi a Židmi, že je zmazaná čiara, tak sa stála práve na streche. Hej? To bolo na streche domu, keď dostal toto videnie. Takže bolo to miesto, kde sa ľudia ako keby aj stretávali sami so sebou v tichosti. No a my tu máme 4 mužov v tomto príbehu, ktorí boli zdraví. Oni mali asi všetko, čo potrebovali, teda minimálne k životu slušnému asi. A oni nepotrebovali ten Boží dotyk v úvodzovkách na uzdravenie tela, hej? Ale bol tu niekto, kto tento dotyk potreboval. A tento dotyk potreboval ich priateľ. A to, čo sa tam vlastne dialo, tak je to, že oni vedeli, že Ježiš je na tom mieste niekde, v tom blízko, v tom Kafarnaume a povedali si, že ideme do toho. Ideme do toho, lebo zrejme oni už o Ježišovi aj počuli. Oni nielen, že o ňom počuli, oni v neho aj verili, predpokladám. Veľmi silne predpokladám, že v neho verili a v jeho moc. Hej? A zobrali tohto človeka a povedali si, vieš čo, ty nemáš to, čo my máme, skúsime, poďme do toho, zriskneme to. Skúsime, aby si aj ty mal to, čo máme my. Hej? Lebo si nám vzácný. A toto je zmysel kresťanstva, keď si to tak vezmeme, aj toho nášho, by som povedal, že môže byť človeku, jak by som povedal, povedaný väčší kompliment ako toto, že poď, odvediem ťa k Ježišovi. Alebo priniesol som človeka ku Kristovi. Je väčší kompliment? To sú tie veci, hej, s ktorým rozmýšľam ja v tejto chvíli. Ja sa tak pozerám na vás, ste krásni a pozerám na to naše spoločenstvo, ktoré rado spieva, super chváliť, ďakujeme Tábi veľmi. A je to spoločenstvo, ktoré rado spieva, ktoré rado počúva Božie slovo, ktoré rado aplikuje Božie slovo v živote, ktoré počuje. Je to spoločenstvo, ktoré má záujem o človeka. To sú otázky, ktoré si vždy kontrolne dávam. A ja si tak strašne silne uvedomujem, že z príbehu týchto 4 mužov, priateľov, záujemcov, je, že naozaj ľudia sa s väčšinou ku Kristu dostávajú naozaj len za pomoci niekoho ďalšieho. Málo kedy sa stane, že človek uverí sám. Stáva sa, nehovorím, že sa nestane. Ale väčšina je to o tom, že niekto niekoho prinesie. Niekto sa o niekoho stará. Niekomu hovorí. Niekto niekomu pomáha. Niekto má záujem o toho druhého. Hej? A o tom toto je celé. Že tam to vidím niekde. A tak ja si to uvedomujem, že toto je to strašne silné v tomto príbehu, že
Tu sa zaujímali tí ľudia. A Ježiš, keď videl tento záujem, keď videl toto celé ich nasadenie, toto ich nadšenie, túto ich vieru, tak bol schopný zastaviť bohoslužby. Hej. Bol schopný zastaviť vyučovanie v dome, pretože človek, ktorý potreboval záchranu, a tá viera tých ľudí mu bola prednejšie ako požehnanie, ktoré šíril v slovách týmto ľuďom v tej chvíli. My vidíme, že Ježiš nemá problém s preborenou strechou. Hej. On mal vždy väčšiu starosť o ľudí, než o budovy. A vďaka Bohu, že je taký. Hej. Ide mu o novotu života, hej, ktorú nesie človeka na konci až do tej Božej náruče. Ale sú tu tí ľudia, ktorí to nevzdali. A ja sa z nich teším, pretože išli cez prekážky a Božie požehnanie sa tu zhmotnilo skrze túto ich túžbu na ich priateľovi. A v tomto postoji sa zmotnila ako keby aj tá ich viera, ktorá sa stala viditeľnou. Ježiš sa na to pozrel. On ju uvidel. On to čekol a videl vieru. A možno otázka je, keď by čekol dnes mňa, čo by videl? A keby mi pozrel do srdca, čo vidí? Dúfam, že vieru. A videl, že týmto ľuďom nešlo o to, aby tento paralizovaný ich priateľ mohol potom byť účastný s nimi na pretekoch na vozoch, alebo že by šiel s nimi rybáriť, alebo podobné veci. Hej. Ale on videl, že oni chcú, aby tento človek žil. A vedeli, že veria v Ježiša a prišli sa s ním podeliť o Krista. A mali tú vášeň pre ňo. A tá vášeň, ktorá tu bola neprehľadnutelná. Aj tá viera, ktorá tu v nich bola. Tá vášeň, veľmi ju potrebujeme. Ľudia, ak sme stratili vášeň, hľadajme ju, modlíme sa, prosme Boha, aby nám ju obnovil. Potrebujeme mať vášeň pre Ježiša, pre druhých. My potrebujeme toto. My nemôžeme ostať len nejak bez radosti alebo bez nejakého takého, len takom bežnom perpetuum mobile systéme. My máme Krista, my máme Boha, stvoriteľa neba i zeme, my máme niekoho, kto je nad všetkým. Potrebujeme si to pripomínať, potrebujeme to učiť, aby sme mali vášeň, možno ako Ondrej z učeníkov, ten bol krásny, ten zbadal Krista a potom hneď bežal a povedal, poď, našiel som Mesiáša, poď. A už aj zbieral ľudí dookola, hej. Ondrej bol super apoštol v tomto zmysle, Pavel, Ján, Peter bol privedený, hej. Väčšinou je tu spomenuté jeho meno Ondrejov ako ten, ktorý prináša ľudí k Bohu. K Ježišovi. Hej. Takže priniesol svojho brata, priniesol aj chlapca s rybičkami, potom aj gréckych prozelitov priniesol k Ježišovi. My vidíme, že Ondrej niečo robí. Hej. A samozrejme, že to niečo stojí. To vieme. Stojí to rozhodnutie sa minimálne veriť. Zobrať niekoho so sebou, venovať sa, dávať svoj čas, možno prebúrať strechu a potom ju na vlastné náklady opraviť. Áno, to stojí niečo. Všetko to stojí. Možno to stojí aj posmech. Možno to stojí aj kritiku. Ale títo chlapi boli ochotní platiť túto cenu. Ja vám poviem tak, že z mojej skúsenosti, skúmajte to, Božia práca na viacerých frontoch je len málo kedy dovršená ľuďmi, ktorí sú talentovaní, alebo inteligentní, alebo obdarovaní. Vždycky sa však naplní tam, kde sú ľudia ochotní veriť v moc Božiu a pričom oni sami do toho vstúpia celí. Vtedy sa niečo deje. Neviem, kedy ste mali naposledy stav, kedy ste si povedali, už stačilo. Už je toho fakt dosť. Ja sa už na to dlhšie nedokážem ani pozerať, ja musím niečo s tým spraviť, možno so sebou. Neviem ešte čo, ale musím s tým niečo spraviť. No, to je dobrý stav, keď sem už prídeme v tom celom. To je výborný stav. To je stav, v ktorom už vtedy môže Boh začať svoje dielo. Keď stačilo a už som došiel na konci svojich síl. Hej. Čo ti bráni prísť k Ježišovi?
do jeho blízkosti, tak aby si sa ho dotkol, tak aby si vošiel do jeho náruč, tak aby si sa pritisol na jeho hruď a počul to jeho srdiečko, ako bije. Čo ti bráni prísť do takejto intimnej blízkosti k Ježišovi dnes? Čo to je? Rozmýšľajme chvíľku možno nad týmito prekážkami. Títo chlapí ju mali. Mali tam prekážok, koľko ste chceli. Nevedeli sa dostať k Ježišovi. Ale my možno aj robíme mnohé správne veci, robíme niektoré kroky, urobíme aj kus cesty smerom k Bohu, ale možno je stále niečo, čo nám nedovolí dôjsť až do jeho náruče. Vieš čo? Viem, že sa to dá. Je to paradox. Ale viem, že sa to dá. Byť v blízkosti Ježiša a predsa nebyť s ním v spojení. Viem, že sa to dá. Nachádzať sa v tom istom dome, kde je Ježiš, neznamená, že sa ho ešte dotkneš a ho zažiješ. To už sme videli pri žene hriešnici, že? Ktorá prišla do domu farizea a s plačom veľkým slzy padali na Ježišove nohy a ona ich vlasmi utierala, hej? A boli v tom istom dome farizee aj ona. Hej? Rozdiel medzi týmito postavami vieme, aký bol však. Keby ten len vedel, kto sa ho to dotýka, hovorí ten farizej v sebe. Fuj. Keby to len vedel ten Ježiš. A pohrdol Kristom. Žena sa ale Ježiša dotkla. Ona sa ho dotkla a odchádzala s odpustením a farizej v tomto príbehu, ak to poznáte, zostal bez dotyku s Bohom v ľudskom tele, hej? A irónia je to, že sa to udialo v jeho vlastnom dome. Smutné. Hej. Môžeš sedieť dnes tu. A ja sa teším z toho, že si tu. Môžeš sedieť v cirkvi na bohoslúžbách, počúvať, môžeš sa baviť pri kávičke s priateľmi o všetkých tých podstatných veciach v živote, ale môžeš sa vyhnúť stretnutiu s Bohom. To sa dá. A ja to nehovorím ako, že to nie je o tom. Hej? Ja sa len pýtam, že čo ti dnes bráni prísť tak blízko k Ježišovi, aby si sa ho dotkol. V Božom dome, možno uprostred zhromaždenej cirkvi, v blízkosti Boha. Tak blízko a možno tak ďaleko. Chcem ti povedať, priateľu, a to je moja túžba, aby si to dobre započul, je to na tebe, aby si odstránil z cesty prekážky. Je to na tebe. Aby si ty odstránil tie prekážky na ceste k Ježišovi. On stále čaká. On je tu. On je prítomný. On sa nezmenil. On má náruč dnes stále otvorenú. Takto to je a takto to zatiaľ bude. Teším sa tomu a ja túžim, aby sa žiadna prekážka nebola v tvojom a v mojom živote tak zbytočne veľká, že by nám bránila prísť do náruče Krista. Títo muži, krásni muži, títo boriči striech spustili svojho priateľa takmer Ježišovi nad hlavu. Bližšie sa nedalo. Bližšie sa nedalo. Oni našli cestu. Bol to zúfalý čin. Kto by to vymyslel rozbíjať strechu? Hej, mňa by to asi ani nenapadlo. Hej. Ale tento zúfalý čin týchto 4 ľudí sa oplatil. To bolo dobré. Ježiš odplatil ich vieru, odplatil ich nasadenie, odplatil ich nadšenie, odplatil ich túžbu vidieť svojho priateľa v podobnom stave, akom boli oni, čo sa týka zdravia. A Ježiš na túto oplatku, čo urobí? No urobí ho celistvým človekom. On nie len, že mu uzdraví telo, ale on mu dá odpustenie hriechov. Aleluja. On mu dá život večný. Hej? A nie, že len sa mal ten človek dobre, ale on už mal večnosť do seba vsadenú. A my ako ľudia sme, verím, že takí, ktorí vidia v živote človeka cenu. Dúfam, že si ceníme života. Hej?
že sme tí ľudia. Obdivujeme tých nebojácnych, požiarníkov, ktorí sa vrhajú do plameňov, aby zachránili človeka, ktorý tam ešte je. Možno aj psa, ja neviem. Hej? Ale obdivujeme tých ľudí, možno, vojakov, policajtov, ktorí nasadením svojho vlastného života vykonávajú svoje povolanie len preto, aby ten druhý mohol byť zachránený. A my ako kresťania sme povolaní milovať Boha, milovať človeka, ale dôraz, samozrejme, v tom celom je ešte viac ako keby položený v tom, že by sme chceli, aby ten človek mohol poznať toho Boha, čo my poznáme. Lebo tam ide o večnosť. Tam je dôraz položený na záchranu duše, ako možno až toho samotného fyzického života. Písmo hovorí, čo oslží človeku, keby svoj život si zachránil, ale svoju dušu by strátil však. A tak sme dnes svojím spôsobom zapojení aj my do kampane záchrany duší. Požehnaní sú zúfali, pretože oni aj strechu rozoberú, keď je treba. Oni sa pretlačia cez dav, nebudú sa cítiť dotknutí, lebo vedia, že aj šteniatám sa dostanú omrvinky zo stola. Nebudú sa cítiť urazení. Takíto ľudia sa radi vzdajú svojho postavenia či dôstojnosti, keď sa stretnú s Božou mocou, ako napríklad Zacheus, ktorý mal postavenie. Takíto ľudia budú radi robiť aj podradnú robotu, radi sa zašpinia, radi sa spotia kvôli Kristovi. Takíto ľudia sa nebudú hádať s Ježišom a s Bohom, že čo a ako má robiť v ich živote a ako to má vyzerať. Ale budú pokorní ako ten slepec, ktorému Ježiš naplul si do rúk, zmiešal to so zemou, tie sliny a pomazal mu oči a on videl sliny. Požehnaní zúfali v dobrom zmysle, lebo keby takých nebolo, moc Božia by nebola v cirkvi viditeľná. Nie je to náboženstvo, nie je to ani tradícia, nie je to ani metóda či program, dokonca nie sú to ani chvály, ani moja kázeň, nie, ktorá mobilizuje Božiu moc. Ale je to hlboká, pulzujúca nespokojnosť so stavom, možno v ktorom sa nachádzam, bezradnosť možno s duchovným stavom ľudí, cirkvi, ktorá nám láme srdce, ako to je na Slovensku, ako to je možno s nami samými. A tento hlad a tento smäd po Bohu ťa potom začne uschopňovať, zariskovať pre neho veci, aj keby ťa mal kdokoľvek vysmiať, aj keby ťa mali kritizovať, aj keby ťa mali považovať za čudného. Avšak to dôležité, čo tu je, že pokiaľ budeš zúfalcom pre Boha, dostaneš od Neho, o čo prosíš. Že sa ti otvoria dvere, na ktoré klopeš. A že nájdeš to, čo hľadáš. A tak by som vás dnes možno v tomto celom nejakom nastavení chcel tak pozvať k zúfalstvu v Bohu. 4 priatelia v dnešnom príbehu priniesli svojho paralizovaného kamaráta k Ježišovi, aby ho uzdravil. Na tele aj na duši. Koho prinesiem zajtra k Ježišovi ja? Aby bol zdravý? Možno dnes. Viete, každý sa s ním potrebuje stretnúť. Ja sa s ním potrebujem stretnúť. Ty sa s ním potrebuješ stretnúť. Každý človek na zemi sa potrebuje s Ježišom stretnúť. A túžbou Božieho srdca je, aby nikto nezahynul. Ale bol spasený. Zachránený. Neviem, či tomu veríme. Čítame to, hovoríme to dokonca. Neviem, či tomu veríme. Lebo pokiaľ, neviem, či to je dobrý výrok, skúmajte, pokiaľ to nežiješ, potom tomu v skutočnosti neveríš.
A to je taká moja túžba. Sa pozrieť tou Božou optikou na to, na čo som tu vôbec ja dnes ešte v krásnom, pomaly už adventnom čase. Hej? Do čoho som zavolaný? Ja sa teším, že budeme mať nejaké aj vyučovania, ako sa priblížiť k ľuďom, ktorí Boha nepoznajú. Ja sa teším veciam, že robíme BSG. Haleluja. Teším sa z tých rozhovorov, kde ľudia nahmatávajú Boha. Teším sa z mnohých vecí, ktoré táto cirkev robí. Teším sa z vás, ktorí ste toho súčasťou, ktorí na tom participujete, ktorí sa modlíte, ktorí dávate, možno otvárate svoje peňaženky, ktorí dávate naozaj, ja neviem, svoje ruky do toho, aby ste pripravili jedlo alebo čokoľvek ďalšie. Ja som strašne za to vďačný. To nie je kritika, čo dnes hovorím. Ja len túžim jednu vec. Máš nejakú prekážku, aby si došiel ku Kristovi a dotkol sa ho a objal ho? Prosím, odstráň ju. Daj ju preč. A začni pracovať na jeho misii, ktorá mu je vlastná. Záchrane ľudí. Nebuď pasívny. Nebuď zotrvačný. Buď človek, ktorý Ježiša berie vážne, ktorý mu verí a ktorý je schopný ísť do risku, ktorý je schopný prísť až na koniec svojich síl, len preto, aby povedal, Bože, tu som na konci, neviem čo ďalej, použij ma. Urob zázrak. Urob to, čo chceš so mnou spraviť. A k tomuto ťa chcem nejak dnes aj znova pozbudiť. Možno viac ešte v tomto vianočnom čase, kedy ľudia majú naozaj ako keby, nechcem povedať, že viac otvorené srdcia, ale sú povolnejší k rozhovorom, sú povolnejší k rozmýšľaní nad zvesťou evanjelia, nad poslaním Syna Božieho na zem. Nepremárnime tie šance. Poďme do toho. Poďme priniesť slávu Kristovi. Amen. Amen. Pane, modlím sa, aby čas, ktorý nám darovávaš, ktorý máme vyberaný a ktorý nevieme, ako dlho potrvá, bol časom zmysluplným. Bol to časom našej premeny osobnej, našam hlbšiemu poznaniu teba a možno tomu, že je tento svet ešte stále vo veľkom prúšvihu, žije v hriechu a my sme tu preto, aby sme tam do toho zasvietili. Tak Bože, daj nám dobrú faklu, daj nám oheň, ktorý bude horieť, daj nám svetlo, ktoré prenikne temnotu. Tak, ako keď si ty prišiel a svetlo prežiarilo tmu. Ja ti ďakujem za to, že ty si Boh bohov a tvoj plán a tvoja misia neskončila. Máš a robíš ju a vykonávaš ju skrze svoju cirkev, nie cez anielov, nie cez nejaké nebeské bytosti. Ty si sa rozhodol použiť cirkev. Tak, Pane, nech si hrdý na ňu. Nech sme my, Pane, tí, ktorí naozaj vrúcne milujú svojho Pána a nech máme spoločný úžitok, radosť, a ktorý prinesie slávu jedine Tebe, slávnemu, jedinému, krásnemu menu Ježiš Kristus. Amen.